Hej! Čaute ľudia, moje meno je Muni a vítam môjho nového videjka a dôvod, že prečo mám čiapku a kapucňu na hlave je ten, že mám zmenenú farbu vlasov, ale neviem, či toto video vydám v období, kedy to ešte bude tajné, takže pre istotu si to nechám tu, pre istotu to ešte nechám v tajnosti. Ľudia, v dnešnom videu sa pôjdeme znova pozrieť do štatistik na mojom YouTube kanáli a ideme zistiť, z akých videí mám najviac odoberateľov, cez aké video si ľudia povedali, že tomuto typkovi dám odber, pretože toto video je dobre. Najviac krát. A takže sa pozrieme dneska, že cez aké video mi naopak ľudia dali odber dolu. Pretože je to veľmi zvláštne, ale teraz keď pôjdeme do štúdia youtube.com, čo je každopádne pre vás veľmi, veľmi zaujímavá stránka, pretože tam uvidíte veľmi zaujímavé veci a nebojte sa, až takú radosť vám neurobím. Pretože pôjdeme do analytiky, kde je každopádne ajajaj, vy cheeky buggers, ani náhodou. Tak tu máme takú možnosť, že rozšírený režim a tam môžeme z každého jedného videa vidieť každú jednu možnú štatistiku, ktorá existuje. Ale pôjdeme pekne po poriadku. Ľudia, ja som sa vám ani nestihol poďakovať za 900 000 odberateľov. Reálne za posledných pár dní sme získali 9000 odberateľov. Takto, aby som bol korektný, za posledný mesiac sme dali 22,5 tisíc odberateľov. Len aby ste mali predstavu, môj kanál úplne na normálku dostáva nejakých 2000 až maximálne 10 tisíc odberateľov za mesiac. A teraz je to 26 tisíc ľudia, vy ste úžasní. Ale čo je ešte lepšie je to, že Social Blade ukazuje, že s môjim momentálnym algoritmom by som mal 1 000 000 odberateľov hitnúť za 191 dní, čo je každopádne nejakého 5. septembra, lomeno září, tohto roku. Social Blade je v tomto neuveriteľne presný. Keď sa samozrejme udržiava algoritmus. Čo keby sme 1 000 000 odberateľov získali ešte skôr? Keby sme ho dali ešte niekde teraz v lete? Čo mi na to ľudia? Viete čo? Dajte odber. Dajte hneď teraz na tento kanál odber, aby sme odrbali Social Blade a dali 1 000 000 ešte skôr. Ale to vás nezaujíma, kedy budeme mať 1 000 000. Hej, dostanem ho. Vás zaujíma, že aké videá mi priniesli najviac subs, aby ste vy tieto videá mohli taktiež nahrať na svoj YouTube, aby ste mali tiež najviac odberateľov. Takže na to tu máme takú kolónku, že rozšírený režim. A tu vidím za posledných 28 dní v podstate všetky svoje videá a ako sa im darilo. Za posledný mesiac sa najviac darilo mojemu valentínskemu povahu. Potom asi reálne 5 shortov a potom reakcia na TikTok edity, potom znova nejaké shorty. To je samozrejme aj dôvod, že prečo shorty teraz idú tak, ako idú. Ja vám to hneď vysvetlím. Všetko vám vysvetlím v tomto videu. A keď si tu pridám metriku, čo je každopádne tu môžete nájsť úplne všetko skoro, úplne každú jednu informáciu, ktorú legálne môžete vedieť. Tak si tu dáme, že stratený odberateľ. Dáme si tu získaný odberateľ a potom si tu dáme ešte odberateľia celkovo. Čo je veľmi, ale veľmi zaujímavé je to, že áno, za posledný mesiac mám 22 tisíc odberateľov, ale v realite mi ľudia dali na môj kanál v realite 56 tisíc krát. No na druhú stranu 33 tisíc odberateľov mi ubudlo. Buď to sú ľudia, ktorí sú neaktívni, alebo im bol zrušený kanál, alebo sú to proste nejaké fejkové účty, alebo som už proste ľudí prestal baviť, lebo už sú starší a začali proste rušiť youtuberom odbery, rovnako ako som to urobil aj ja, keď som mal 19-20. Čo ale trošku viac k zaplakaniu je to, že keď si tento tu pomer dáme za celý čas, tak zistím, že ja už 1 000 000 odberateľov dávno mám. What? Pozrite sa, áno, momentálne mám 908 tisíc odberateľov, ale získaných odberateľov za celý čas mám 1 600 tisíc. Dôvod, prečo to ale ten 1 600 tisíc nie je, je ten, že za rovnaký čas mi 700 tisíc ľudí odber zrušilo. Toto je akoby za celú moju kariéru. Takže keby mi od začiatku mojej kariéry nikto z mojich divákov nezrušil odber, alebo ich kanál nebol zrušený, tak by som už momentálne ťahal ku 2 miliónom. Ale každopádne takýto pomer má každý jeden youtuber. Žiadny youtuber nemá žiadnych stratených odberateľov. Každý kanál má nejakého človeka, ktorý ten kanál niekedy sledoval a potom ho sledovať prestal, alebo mu bol proste účet zmazaný. Nech už je dôvod akýkoľvek. Ja sa ale vrátim na tých 28 dní, pretože za posledný mesiac mi úplne najviac odberateľov prišlo akurát zo shortsov. Shortsy sú tieto úplne krátke vertikálne videá, ktoré sa najlepšie pozerajú na telefóne, je to v podstate konkurovanie TikToku. A ľudia sú väčšinou naštvaní, že tvorcovia v týchto shortsoch veľmi častokrát zmieňujú danie odberu. Ako napríklad tunak. Keď viete, kto je to Ronaldo, tak dáte odber, čo je také červené tlačítko dole. Takúto reklamu na odber som nedával len v tomto shorte. Dával som to akoby vo viacerých shortsoch najavo, aby ľudia proste dali odber. Čo by bolo ale hodné povedať je, že ľudí to brutálne štve, pretože tie shortsy sú proste hrozne krátke, takže vy ten odber proste počujete nonstop. Ale pre youtuberov je to extrémne výhodné, pretože pozrite sa, len z tohto tu shortsu divné fotky z 10.2, ktorého úryvok ste teraz videli, som získal 4000 odberateľov. Len pre predstavu valentínske PVHU s nudličkou, čo má ešte o 100 tisíc viac zliadnutí ako ten short, získal takmer 4-krát menej. A to je pri tom video, seriózne video, o mnoho serióznejšie ako short. A pozrite sa, reálne najviac odberateľov za posledný mesiac mám zo shortov. To je proste neuveriteľné. Čo ale výhoda to, že ľudia tým, že majú odber na mom kanáli, on tak potom prídu na moje klasické videá, dostanú sa k mojim animáciám, takže áno, je to furt výhoda. Je to proste parádny tunel proste pre ľudí, tie shortsy, hej, k mojemu klasickému kontentu. Ale OK, toto sú všetko shorty, kde som reklamu na odber robil. A teraz sa ľudia ideme pozrieť, že koľko odberateľov mi prišlo na môj kanál cez shorty, kde som tú reklamu na odber nerobil. 50 odberateľov, 56,
36, 61, 130, 135 max. Takže len aby ste tomu chápali, že prečo to youtuberi robia. Je tam veľký rozdiel medzi tým, či spomeniete a pripomeniete ľuďom ten odber alebo nie. Ale musím priznať, že áno, v mojich shortoch to bolo otravné, pretože tie shorty som tam dával deň čo deň. Takže preto som za poslednú dobu v mojich shortcoch reklamu na odber skoro vôbec nerobil. Pretože jedna vec sú odbery, ale ďalšia vec je to, že kto ma v podstate sleduje, aj na vás mi záleží. Nechcem, aby vás furt otravovala proste iba nejaká moja reklama na odber kvôli tomu, že je to momentálne in. A ťaháme zároveň k miliónu, takže. Takže to je to, čo sa týka shortcov a teraz sa ideme pozrieť na celé obdobie. Ideme sa najprv pozrieť, že z akých videí mám najviac odberateľov a potom sa dostaneme ku videám, cez ktoré som o najviac odberateľov aj prišiel. Takže na prvom mieste je môj vzťah na diaľku s mojou priateľkou, čo je každopádne asi moje najobľúbenejšie video v histórii, akože je to ešte animácia k tomu a ešte s nudličkou. Toto video má 2,2 milióny zhliadnutí a prišlo mi cez neho 15 800 odberateľov. Úplne v podstate mi na toto video prišlo 18 000 nových ľudí, ale do toho mi 2 000 ľudí odber zrušilo. Ale priemer je stále 15 000 odberateľov v pluse. Za čo som napríklad neuveriteľne rád, pretože dajme tomu, v tomto videu som ani nejakú extra reklamu na odber nerobil. Druhé video, cez ktoré mám najviac odberateľov, alebo cez ktoré mi najviac odberateľov prišlo, je Tari reaguje na moju postihnutú figurku, čo je veľmi zvláštne, pretože očakával som, že najviac odberateľov mi príde cez to video o Tariho figurke, ale nie, to bola až tá reakcia Tariho na tú figurku. Na toto video ako mám také, že jo, mech spomienky, pretože ja sa teraz s Tarim normálne bavím a ja som v tú dobu bol neuveriteľné decko a nemám na to obdobie najlepšie spomienky, ale každopádne mi cez toto video prišlo na môj kanál 12 400 odberateľov. Takže 13 000 ľudí mi dalo odber a 1300 naopak dalo dolu. Takže priemer 12 000 odberateľov v pluse. Potom je tu ďalej 30 super spôsobov, ako vytroliť kamaráta v Minecrafte, čo je každopádne video, ktoré som vôbec neočakával, že proste nejak extra vybuchne. Nad to blok s pressure plateom a tada. Keď sa váš kamarát vráti a bude sa snažiť dostať do domu. Proste klasické Minecraftové videjko, ale prinieslo mi na môj kanál 12 000 nových odberateľov. Potom tu mám Draw My Life, ten mi priniesol 9,5 000 odberateľov. Potom tu mám trolling hackerov cez X-Ray, ktoré sa stalo virálnym v zahraničí, preto je to moje najpopulárnejšie, najpozeranejšie video a má 7 miliónov zhliadnutí. A cez to mi prišlo 8 900 odberateľov. Nie, že by som bol na to pyšný, proste toto video je shit. Proste pozrite sa na to. Proste to je video úplne o ničom. Je zároveň staré, má asi 7 rokov, ale proste úplne je to každopádne zoskriptovaný trolling, jeden z mojich prvých. Proste nie, nie som na to pyšný, ale proste for whatever reason to má úplne najviac zhliadnutí na mojom kanáli. Potom šialený streamer si rozbil klavesnicu, tam bolo 8 000 odberateľov, zamilol na PVO, znova 8 000 odberateľov. Každodenný život youtubera 8 000 odberateľov a bla bla bla. Toto je každopádne short, ktorý mi priniesol úplne najviac odberateľov na mojom kanáli. Tento short mi priniesol 8 000 odberateľov a je to pritom short. Má zase pol milióna videní, ale pamätajte na to, že tých 8 000 odberateľov je len kvôli tomu. Skúste dať like a odber nosom, pretože podľa štatistik 90% ľudí to nezvládne. Len kvôli tomu ľudia dali toľko odberateľov na ten short. V tomto sú shortci normálne zvláštne, až také podivuhodné. Ale prečo by som to nevyužíval, keď to teraz funguje, no tak akože why not? Ale i tak, akože ja sa tu môžem proste niekoľko dní proste štvať s videom, aj tak to prekoná štatisticky proste nejaký short, ktorý natočím za pár sekúnd. Moja hlavná vášeň je stále v mojich klasických videách. Nikdy v živote nebudem mať zo shortu taký dobrý pocit, ako keď urobím animáciu alebo nejaké pobehov. Ani náhodou. Proste to je filler content. Proste nemám náladu robiť veľké video, urobím si short. Jo, baví ma to, ale keď to porovnám s mojimi animáciami alebo s PVUčkom, short je furt proste nič. OK, takže myslím si, že sme si celkom fajn pozreli videá, ktoré mi priniesli najviac odberateľov. Teraz sa ale poďme pozrieť na videjka, cez ktoré mi najviac odberateľov naopak odišlo, jo. Takže let's go. Stratení odberatelia, poďme to prioritizovať. OK, takže čo je zaujímavé je to, že najviac odberateľov som stratil cez streamy. Vidíte, že proste 2 hodiny, live stream. Ale toto neviem veľmi, že čo má akože znamenať, pretože ja keď sa pozriem na tie streamy, na tých streamoch to funguje tak, že vidíte proste live counter odberateľov proste v hornom pravom rohu a toto ktokoľvek, kto mi dá odber, no tak sa zobrazí na obrazovke. To znamená, že ľudia čo robia je to, že aby sa videli na obrazovke, aby boli vidieť na streame, tak mi furt dávajú a rušia odber, dávajú a rušia. A toto nejakým spôsobom proste vytvára taký zvláštny glitch proste v týchto metrikách, pretože tu mi YouTube ukazuje, že mám 800 odberateľov stále v pluse. Ale neverím, že je stream niečo, čo dokáže tak akoby prefiltrovať ľudí na mojom kanáli. To znamená, že toto asi musia byť nejaké bugy, akože všetkých tých ľudí, čo dávali a nedávali odber, pretože pochybujem, že by mi za jeden stream proste len tak zmizlo 6700 ľudí proste z kanála. Takže toto je také zvláštne, takže toto veľmi nechcem počítať. Keď sa ale dostaneme na najbližšie video, no tak je to zamilované PBHU číslo 2 s nudličkou. Cez toto video som získal 12 000 odberateľov, ale naopak prišiel som o 3800 ľudí. Ale vec je napríklad aj taká, že veľmi veľa ľudí mi písalo za poslednú dobu, že Moon, odkedy si s nudličkou, tak tvoja tvorba ide dolu kopcom. Najlepšie boli videá v roku 2018, 2019, ešte keď si s nudličkou nebol. Môže to byť pravda, lebo nie každému môže koštovať a chutnať ten content, ktorý mám teraz s nudličkou, samozrejme. Ale ľudia, pamätajte na to, že ja keď som začal chodiť s nudličkou, bol to začiatok roka 2018 a to bolo akurát obdobie, kedy som tie videá mal reálne najlepšie. Vy o tom napríklad ani neviete, ale
ale moje video o Tario figurke, ktoré má 99% z vás akože rado. Jak som lepil túto Tario figurku, celý čas to kamerovala Nudlička. Je to zvláštne, áno, preto Nudličko som odhalil teraz proste pred chvíľou. A toto video je zo začiatku roku 2019. Ale vtedy o Nudličke nikto nevedel, ale ona mi už vtedy s tými videami pomáhala, dávala mi napady. Dokonca toto video aj strihala, tuším. Túto časť napríklad strihala Nudlička, ja som ju reálne učil strihať na tomto videu. Alebo toto PVHU, taktiež zo začiatku roku 2019. Počuli ste ten ženský vzadu? To bola Nudlička, vtedy tam so mnou bola, vtedy sme natáčali spoločne toto PVHU. Takže kopu z vás, aké by ľudí, žije v takom šedom mraku, že odkedy som odhal Nudličku, môj kontent išiel dole vodou. Ale ono je to len kvôli tomu, že ste si na Nudličku stále nezvykli. Nie je to určite kvôli tomu, že ja s ňou chodím a tým sa mi zhoršil kontent. Pretože naopak, odkedy som s ňou začal chodiť, odtedy som dostal najväčšiu motiváciu do života a práve odtedy ten kontent začal mať grady. Len toto som chcel nejakým spôsobom dať najavo, aby ste proste o tom vedeli. Cez toto moravské PVU mi taktiež z nejakého dôvodu dal 3700 ľudí dole odber. Ale ja si myslím, že to bolo kvôli tomu, lebo na tomto videu som robil súťaž o iPhone. No a keď ľudia zistili, že potom ten iPhone nevyhrali, tak mi proste cez to video rovno dali odber dolu. Alebo si všimli, že tá súťaž už neexistuje a zistili, že u mňa majú odber, tak mi ho zrušili, lebo v realite ma nesledovali. Je to možnosť, ale každopádne toto PVU je asi moje najobľúbenejšie. Alebo minimálne jedno z mojich najobľúbenejších. Máme tu video, že moravské PVU zmarli, cez to mi tiež veľmi veľa odberateľov odišlo, ale zároveň mi 9000 prišlo. Ale potom to už je väčšinou už veľmi podobné. Reakcia na ďalšie záznamy z autokamery 2000 odberateľov dolu. Jazdím po meste s mojou Audinou 2000 odberateľov dolu. Minecraft mám muselo vyhrať na mobile 1000 odberateľov. Ale v každom jednom z týchto videí mám stále tých odberateľov naopak v pluse, že mi proste potom prišlo naopak trikrát viac ľudí na kanál, čo mi naopak ten odber dali. Takže tak ľudia, myslím, že to už asi všetko. Ľudia, nechcem toto video len tak ukončiť bez toho, aby som sa vám poďakoval. Ľudia, vážne vám veľmi krásne ďakujem ešte raz za tých 900 000. Ja som nikdy nemal ani príležitosť v žiadnom videu to povedať, ale v živote by mi nenapadlo, že by sme sa niekedy len priblížili ku vôbec 100 000 odberateľom, aby sme proste už teraz tak blízko pri milióne. Už nám treba tuším iba nejakých 90 000 odberateľov. Viete čo ľudia, viete čo je horšie? Ja ľudia doteraz nemám prichystaný žiadny špeciál za 1 000 000 odberateľov. Takto mám tých nápadov niekoľko, ale ešte nič to nemám realizované. Chcel by som urobiť jeden špeciál s tetovaním, druhý špeciál s autom a tretí špeciál animáciou. Ale potom mám ešte štvrtý zálohový špeciál a to by som chcel urobiť niečo hudobné, ale neviem ľudia, ja sa hrozne za to hanbím. Ja neviem proste, predstava toho, že by som ja mal urobiť songu je nepredstaviteľná pre mňa. Takže nechcem nič sľubovať, nechcem nič hovoriť 100%, ale zase vás sem trochu napnúť. Pretože to môže byť realitou, ale keď to realitou nebude, tak to budú ďalšie 4 špeciály, na ktoré sa môžete tešiť. Napady mám, ale ešte to nemám zrealizované a sa bojím, že to dovtedy nestihnem, lebo tí odberatelia idú hrozne rýchlo hore. Ale ty ma aspoň viac kopnete do toho, aby som si švihol. OK ľudia, toto bolo z tohto videa všetko a sa môžem tešiť ďalšie videá. Čau!